besiedy. Dobrý deň. Dobrý. Druhá G. Na poslednej hodine sme preberali Ameriku, takže chcel by to niekto z vás opakovať? No, veľa dobrovoľníkov tu nevidím, tak si budem musieť vybrať podľa známok. Najhoršie známky tu mám. Elena Sladková, poďte. Zase ja? Len tvoje meno poznám. Pán profesor, ja som sa chcela ospravedlniť, že na dnešnú hodinu nie som pripravená, pretože som si zabudla zošit do lavice. Zabudli ste si zošit v lavici z geografie, z najdôležitejšieho predmetu na škole? To sa vám ako podarilo? Zahnite si, to je za 5. Ešte nejaký dobrovoľník? Strašné. Dobre, tak na dnešnej hodine si preberieme nový svetateľ Afriku. Afrika sa rozprestiera na ploche 30 564 000 km². Skladá sa zo severnej, južnej, východnej, západnej a strednej. No ale ako pozerám, nás to veľmi zaujíma, tak teraz si v každej jednej časti Afriky vyberiete po 5 najväčších a 5 najmenších štátov a ku každému z nich si vyhľadáte po 5 zaujímavostí. Ja idem za telepravo písom. Rozvoj slobodne naša bráňa, profesori tie systémy a naše city opäť niečo bránia, keď nevieme učebné témy. A naše city opäť niečo bránia, keď nevieme učebné témy. Žiaci, keďže sme si na dnešnej hodine toho prebrali veľmi veľa, tak na budúcu hodinu si z toho napíšeme písomku. Ďakujem. Dajme hlavy do kopy, spravíme s tým niečo, snáď nás niekto pochopí. Pýtate sa, prečo? Dajme hlavy do kopy, spravíme s tým niečo, snáď nás niekto pochopí. Pýtate sa, prečo? Našo veku oni už dávno nie sú, zarobajú kope na dvere. A našich vtipov veľa neznesú, veď zabudli, čo mladosť je, že vraj majú nejaké skúsenosti, stará škola je prenicená. Tak žite už v súčasnosti, nepamätajú si ani naše mená. Dajme hlavy do kopy, spravíme s tým niečo, snáď nás niekto pochopí. Pýtate sa, prečo? Hej, počúvajte ma všetci. Riaditeľ to všetko počul. A verte mi, netváril sa veľmi na... Pozrite sa, už ideš. Pozri matku. Dobrý deň. Všetko som počul. Čo to má znamenať? Pán riaditeľ nám už to nebaví. Stále dookola to isté. Testy, výsledky, kartičky a dokonca sú všade sami zaujímaví. Škole sme ako takí väzni, neustále sledovaní. Prečo nás vlastná škola väzní, len v škole sme večne schovaní. Prečo nás vlastná škola väzní, len v škole sme večne schovaní. A ako si to teda predstavujete? Ľudci si vážime vaše skúsenosti a aj vaše šediny. My mladí by sme chceli zmenu. Keďže sa vám naše staré učebné metódy nepáčia a nie ste s nimi spokojní, tak ja, riaditeľ gymnázia Pavla Horova, dávam triede 2. G na dobu 1 týždňa voľnú ruku. Sám som zvedavý, ako to zvládnete. Nech sa páči. Stereotypu bude už koniec, na zmenu prišiel čas. Ani zazvoní posledný zvonec, profesori sa stanú z nás. A keď zazvoní posledný zvonec, profesori
zobrali sme si slobodu. Tak sa dajme do boja a vyskúšame si, ako sa vládne v takej škole. Matematiku mám maličku. Chémia? To je moje. Slovenčina mi vždy išla. Stereotypu je už koniec, na zmenu prišiel čas. Posledný zvonec, profesori sa stanú z nás. A keď zazvoní posledný zvonec, profesori sa stanú z nás. Ahoj ľudia, čo je nové? Po víkende zase v škole? Tak, učebnice Rikia. Nemusíte ani sa. Nová taška značky Prada, dokonca aj na ňu zľava. Nie 300 eur, ale 200? Kľudne nej, obehla by som celé mesto. A dievčatá. Tak, a teraz strana 35. Taký tu predsa nie. Čo nového? Motoristi. Aha, ste kulturisti. Nový super špeciál olej. Nemusíte. Idem ďalej. Čo nového v svete roku? Kde vydal album roku? O, ten si rada kúpim. Plagát super skupiny. To už zvoní? Čas letí. Rozíďte sa, kamaráti. To bola super hodina. Konečne dobrá hodina slovenčiny. No ale neviem, či sme sa niečo naučili. Naraz prichádza odbor môj, tak skúmavky si prichádzate. Každý spraví pokus svoj. Vážte si náhodou. Vzorcov plné hlavy, písomky a texty často v nás. Teória nás už nebaví, veď chémia je všade okolo nás. Hromady vzorcov plné hlavy, písomky a texty často v nás. Teória nás už nebaví, veď chémia je všade okolo nás. Veď chémia je všade okolo nás. Toto bola výborná hodina. A nemyslíš si. Tak ja sa postaram, ktorá aj hravou môže byť. V mladých hlavách máme logiku, musíme ju využiť. Rovnice a funkcie maličku budeme mať, naučíme sa nové spôsoby. Veď na číslami sa dá vynať, skúsime to formou dnešnej doby. Chcem pritiahnuť, knihy otvorím, aby stále o tom myslel. Logaritmus! Nie je predsa žiaden mýtus. Sinus pípol! Vypočítať zvládneme aj Naslepo! 6, 7 a. Boli ste úžasní, no nie? Dobre sme sa zabavili. Áno. Stačil na to týždeň nám, aby sme si to užili. Ale hlavu z toho prázdnu mám. Keď z nás niekto zmaturuje, to sa budem čudovať. Veď na skúške dospelosti nebudeme sa môcť hrať.
Spoznali sme našu spoločnú cestu, na ktorej nie je žiadnej jednoznačnej prekažky.